Boj štvrťtonového pala so sebou. Nežerem od rana a mám tu robiť ešte. Všetko je napad. Manželský sex napríklad. A oholý život. Odrežu vám nohu. Vo vašom prípade skutočne ide o život. Ešte ani nemal 3 rôčky a už začal byť chorý. Manžel ju opustil v najťažšej chvíli. Vtedy, čo mal 13, tak vtedy odišiel. Požičiava nám tam suseda auto. My pomôžeme. V jedinom okamihu sa z nich stali úplné siroty. Ďakujem, boskalo, dobrý deň. Teraz som s osobnou pomocou na rade ja. Oni to budú prvýkrát vlastne od tej nešťastnej tragédie. Ja by som rád tohto spraviť študentskú jednu. Ja som vám totiž nepovedal základnú vec, že ja tu nezmiem spať. V 7. nebi. V úterý ve 20:20 na Joy Family.